DJ Zmrďo. Čo to je? Ja tam nejdem. Ale nezdržiavaj a choď. No nejdem. Bojí sa. Čo tam p***kajú? Zabúcham. Náš hrdina sa, ako viete, má dnes zúčastniť prehliadky u praktického lekára. Má tam byť posúdený jeho zdravotný stav a schopnosť znášať mimoriadnu záťaž, ktorú so sebou prinášajú koncertné turné, vystúpenia v televízii a vôbec showbiznis ako taký. Vašim hlasovaním ste rozhodli, že by si Zmrďo vari aj zaslúžil pobyt v kúpeľoch, aby zregeneroval sily pred náročným štartom svojej kariéry. Budú to smrdáky, ako odporúčala psychiatrička potom, čo sa v jej ambulancii vyzul. DJ Zmrďo, superstar. No nejdem tam. Čo im tam robia? Ďalší. Makaj, mladý. A nejdem. Irena, pomôž mi, nemám čas na jeho pindy. Ja som zase taký slušný. Tak poď. Feši. Štipe ma na ričku. No tak poďte. Čo ste to tu robili? Prepáčte, no posúval som skriň. To je prča. No a ktorý je ten pacient? Tento? Fíha? Mal úraz? Nemal úraz, iba tak vyzerá. Zmrďo, preber sa, daj tie papiere. Čo je? Aké papiere? Aha. Tieto? Aha, tak toto je tá hviezda na prehliadku. Toto je on? Preboha. No, tak dobre, vyzlečte sa. Fuj, zapchajte si nosy. A nič mi neurobíte? Počúvaj, vedľa je gynekológia a keď ma nasrdíš, tak uvidíš. Vyplastie jazyk. Uj, je zdravý, berte ho. Však sa cítite dobre. Kde máte polúcha? Mám aj zlomenú nohu, ale ja už chodím celkom. A hlavu? Nemáte udretú? Máte. Tak to pôjdete do kúpeľov. Tam vás dajú do poriadku. Sestrička, vypíšte mu poukaz, ale rýchlo. A keď odídu, tak vyvetrajte. To sa už obleč, keď ideme preč, ne? Však nás bália na ulici, že sme ukradli opicu zo zoologickej. Do kúpeľov? Ja sa nepotrebujem kúpať, však som sa kúpal. V sobotu som sa kúpal. Kurník, kde som to už počul? Ferry! Vahoši, guten Tag, však tu je ten film, tak čo? Je rozhodnuté. Zmrďo odchádza na krátky pobyt do kúpeľov, kde sa bude venovať nielen svojmu telu, ale aj kreatívnemu rozvoju. Dostane totiž k dispozícii texty svojich prvých hitov, ktoré ste mu poslali vy, milí poslucháči. Už zajtra bude Zmrďo improvizovať na danej témy a vy hlasujte. Príde ho do kúpeľov navštíviť Irenka, aby ho inšpirovala k vášnivým momentom v jeho tvorbe, alebo príde manažer zo zahraničia, ktorý sa dopočul o novej hviezde z východu, tretej po Gotovi a Tatu. 0904 14 14 12 DJ 1 pre Irenku, DJ 2 pre zahraničného manažera. Je to na vás. DJ Zmrďo.